prístrojové ošetrenia, tzv. Fyzikálna terapia. Je to niečo podobné ako botox, alebo na čo konkrétne je klinika zameraná? Naša klinika sa drží konceptu absolútne neinvazívnych a bezbolestných ošetrení, že niečo ako botox u nás nedostaneš. Takže žiadne ihly? Žiadne. Nemusíme sa teda báť. Neinvazívne. Čo to vlastne znamená? Čo si pod tým klienti môžu predstaviť pod fyzikálnou terapiou? Fyzikálna terapia, napríklad využívame prístroj Ecletica, ktorý nám ponúka možnosť využitia viac ako 6 energií. Je to napríklad rádiofrekvencia, diatermia, ultrazvuk, kryolipolíza, laserová lipolíza, laser. Ako to všetko funguje, tak to si veľmi radi s Ľudkou povieme v ďalších videách.